9. júna patril amfiteáter Domu kultúry, tancu, hudbe a spevu. Pod názvom Hudobno-tanečná show sa tu uskutočnilo tradičné podujatie Holíckej základnej umeleckej školy. V úvodnej časti sa predstavili tí najmenší, deti z oboch pracovísk materskej školy Lúčky, s choreografiami, ktoré nacvičili pod vedením učiteľky ZUŠ Márie Kutalovej. Po malých tanečníkoch preladili na celkom inú nôtu členovia školskej skupiny The Band so speváckým hosťom Karolínou Klevarovou. Ďalšia časť programu patrila opäť hudbe a tancu. Návštevníci v takmer zaplnenom hľadisku amfiteátra si mohli vychutnať 20 choreografií v podaní žiakov, navštevujúcich tanečné oddelenie základnej umeleckej školy v Holíči a na pobočke v Brodskom. V trojhodinovom programe mohli diváci vidieť aj 7 choreografií, ktoré nacvičili žiaci holíckej ZUŠky pod vedením učiteľky Barbory Exnerovej. Všetky získali vo svojich kategóriách ocenenia na tohtoročnej celoslovenskej súťaži Senecká dúha. Predstavili sa aj dve najúspešnejšie choreografie Snehurka i Avatar, ktoré si z tejto súťažnej prehliadky odniesli cenu za prvé miesto. Úspešným tanečníkom holíckej ZUŠky a ich učiteľke, riaditeľ školy Peter Kovárik so svojou zástupkyňou Veronikou Zapletalovou verejne poblahoprial a odovzdal zaslúžené odmeny. Originálnymi darmi vyjadrili žiaci veľkú vďaku svojej učiteľke, s ktorou mohli završiť školský rok mimoriadnymi súťažnými úspechmi.